Drahí spoluobčania, v uplynulom roku s radosťou som vnímal predčasné voľby. Samozrejme, snažil som sa vyriešiť väčšinu svojich problémov. Nie je to len o platoch, ale aj najmä pocit nedocenenia. No, dovolím si povedať, že som úspešný a slušný. Som hrdý na seba. Veď pri stretnutiach s vami pozorne počúvam. Zaráža vás, že nezávislé súdnictvo je imaginárny pojem. Ako by sme zabudli na to, že všetci politici sme tak hlboko vtiahnutí do korupcie, pretože my, politici, chceme byť stále viac majetní, ako by sme potrebovali. Znova pripomínam, že pozorne počúvam. V uplynulom roku, samozrejme, som navštívil niektoré krajiny, Japonsko, Švajčiarsko, Dánsko, Holandsko. Nemožno ďalej odkladať riešenie. Preto všetkých pozývam do týchto zemí, lebo si uvedomujem, že náš štát nie je cestou úspechu. Záver je jasný. Náš štát nemôže byť ani lepší, ani horší. Preto všetci prejdime do týchto zemí, lebo nemáme inú možnosť. Situácia si to vyžaduje. Želám vám do budúcnosti múdre rozhodnutia, lebo nie sú takou samozrejmosťou, ako sa mnohým zdá. Viem, že som ľudí však treba mať rád, takých, akí sú. Mier